Priatelia, nechcem nič hovoriť, ale v mojej šatni je momentálne Paľo Habera, Marek Hamšík, no a Šarišo Lindner, ale chápete? Ja mám šatňu niečo ako pivnica a oni sú tam. Pali, tak ahoj, vítaj v mojej šatni. Ja som veľmi rada, že si prišiel aj sem. Ako sa tu cítiš? Toto nie je tvoja šatňa. Prepáčte, priatelia, ale toto si musíme nasnímať. Marek Hamšík mi zhodil. Tak nikdy blízko Marek Hamšík nebol tak mojej podprsenky. Prosím ťa, vráťme sa trošku k Superstar. Ty si tam hovorila, teda občas padla taká hláška, že spievaš ako divá sviňa a mňa vždy zaujímalo, ako spieva divá sviňa. Buď dobre, alebo zle. Je to oprávnené, hej, že niektorí ľudia ťa volajú Paľo Habera, niektorí Paľo Zazera, takže je to v poriadku, hej? Keď niekto špatne spieva... V ktorom sa cítiš lepšie, v ktorej polohe, ako Paľo Habera alebo Paľo Zazera? Ja som veselý človek a keď som ale v práci a počúvam niekoho spievať a takéto veci, alebo sa s niekým bavím, tak mám tendenciu pri zamyslení zazerať. Tak čo mám zaspievať? Povedz mi, alebo také nič, vôbec nič. Ty si koleduješ skrátka. Ja som chcela, aby Paľo Habera ma urazil. A robím zatiaľ všetko preto, aby sa tak stalo. V mojej šatni aj Banskobystričan Marek Hamšík. Ahoj. Ahoj. Čo ty a móda? Sme si blízky. A čo najradšej tak nosíš? Čo by si možno, že nikdy neobliekol? Ja si to oblečem hocičo. Keď bol karneval, tak som bol prezlečený za prostitútku. Takže za prostitútku? Problém bol zóna 45-ky lodičky, ale našli sa. Marek, ty si potetovaný, ako môžeme priatelia vidieť. A máš nejaké tetovanie, o ktorom ľud nevie? Nemám nič na nejakom tajnom mieste. Dobre, máš nejaké tetovanie, ktoré vzniklo napríklad, že v piatok si bol v meste a povedal si s kamošmi, že idem sa potetovať? Tak nie, bolo to vždy naplánované. A potom som možno využil, keď som bol v Číne, kde som bol bez pani manželkou, tá nemá rada, keď mám toľko veľa tetovaní. Ale tam som to využil, tam som chodil dosť často. Tam si dal čínske rezance potetovať, hej? Hej.